Na životné prostredie, v ktorom žijeme, sa kladie čoraz častejšie väčší dôraz. Neustále však badáme nárast počtu tzv. Čiernych skládok. Dlhodobým problémom sú aj v okolí záhradkárskych osád. Komunálny odpad, ktorý sa vyprodukuje zo záhradiek, by mali ich majitelia či užívatelia odnášať. Cezpoľní vlastníci záhradiek v katastrálnom území Holíča môžu komunálny odpad vhodiť do akéhokoľvek kontajnera určeného na tento druh odpadu v našom meste. Všetok iný odpad sa dá vytriediť, respektíve uložiť na miesto na to určené. Každý občan, ktorý má v meste Holíč trvalý pobyt alebo tu vlastní nehnuteľnosť, môže stavebný odpad, trávu, haluzinu z orezov bezplatne odviesť na zberný dvor na Svetojanskej ulici. Tých, ktorí si svoje záhradkárske domčeky opravujú či renovujú, upozorňujeme, že zvyšky peny, polystyrénu, staré sklenené výplne a ostatný drobný stavebný odpad nepatrí do lesa, ako to mnohí robia s tým, že o nejaký čas zarastie trávou. Tráva časom uschne a rozloží sa, ale uvedený odpad zostáva nerozložený. Pri kontrolách v záhradkárskych osadách katastri mesta Holíč zistila mestská polícia viacerých občanov, ktorí pokosenú trávu a konáre zo svojich záhradiek odnášali do lesa. Aj keď ide o biologicky rozložiteľný odpad, na inkriminovaných miestach veľmi rýchlo pribúda a toto enormné množstvo sa prirodzenou cestou nestíha tak rýchlo rozkladať. V tejto súvislosti treba pripomenúť, že podľa všeobecne záväzného nariadenia číslo 29 sú vlastníci alebo užívatelia záhrad povinní kompostovať odpad zo zelene na vyhradenom mieste v záhrade. Orezané konáre zasa patria na zberný dvor. Štyri nelegálne skládky v okolí záhradkárskych osád, Paseky a Pod Zadnou horou boli riešené trestným oznámením na štátnej polícii. Ak sa zatiaľ neznámy páchateľ nenájde, podľa zákona o odpadoch bude mesto musieť tieto skládky odstrániť na vlastné náklady. Pokiaľ bude počet čiernych skládok naďalej narastať, pocítime to na vlastnej peňaženke. Náklady na prakticky neustále odstraňovanie tohto nelegálne uloženého odpadu sú nemalé a zaťažujú mestský rozpočet výdavkami, ktoré by mohli byť použité na iné účely.